Orávska galéria sprístupnila vo výstavnej sieni Koridor výstavu mladého výtvarníka Braňa Kristína pod príbehom Tisíc a jednej čiary. Na výstave môžu návštevníci vidieť okolo 50 diel. Väčšina z nich je vytvorená technikou akryl na plátno. Poprvýkrát je možné v rámci prezentácie tvorby Braňa Kristína vidieť aj experimentálnu grafiku pod názvom Quagri, ktorú vytvoril ako grafiku snímania povrchu kvasinkovej nádoby. Celý ten jeho proces pozostáva z inšpirácie v rámci kvasinkového procesu, kde hlavným motívom je preňho kvasinková bunka ako bod. Z nej prechádza do čiary a z tohto procesu v podstate vytvára gestickú maľbu. Túto maľbu potom prenáša a dotvára farbou a zároveň vytvára z nej zaujímavé kompozície. Tvorba Braňa Kristína sa dá charakterizovať aj podľa rovnice, rýchlo záznamu a nové postupy či experimenty sa rovná nečakaným výsledkom. Výstava potrvá do 19. novembra. Tréner dolnokubinských spieračov Peter Janíček sa stal na konci leta vicemajstrom sveta na veteránskych majstrovstvách sveta v poľskej Vieličke. Uspel výkonom 85 kg v trhu a 110 v nadhode. Ja som startoval v kategórii do 73 kg. V dvojboji som bol druhý, v nadhode druhý a v trhu som bol tretí. Peter Janíček sa aktuálne pripravuje na oktobrové majstrovstvá Slovenska. Aj tento rok sa stretli Oravci na nočnom behu Kuzmínovom. Do hlavnej kategórie sa prihlásilo 175 bežcov, zahambiť sa však nenechali ani najmladší. Detskú kategóriu tvorilo 75 detí. Počas športového podujatia sa podarilo prekonať aj nový absolútny rekord. Najrýchlejším mužom sa stal Pavol Bakoš s časom 22 minút a 33,6 sekúnd. Najrýchlejšou ženou bola Daniela Ondríková s časom 26 minút a 19,5 sekundy. Rovnako ako Pavlovi Bakušovi v mužskej kategórii, aj Daniele Ondríkovej sa podarilo vytvoriť nový ženský rekord. Trať začala na námestí Pavla Orsága Hviezdoslava, pokračovala cez cyklotrasu na Bystrec, naspäť cez most a napokon na Kuzmínovo. Celková dĺžka trasy bola 6,7 km. O zábavu počas behu sa postarala bubnová show Batida.